pre komínové systémy. Aktuálne platí legislatíva, vyhláška 248 z roku 2023, že výška ukončenia komínového telesa pri tuhých palivách má byť minimálne 6 metrov nad terén. Zároveň platí pravidlo, že výška komínového telesa od prechodu strechou a po jeho ukončení má byť minimálne 0,6 metra. To platí pre šikmé strechy. Pre rovné strechy platí, nad najvyšším bodom strechy má ísť komínové ústie minimálne 1 meter, pričom za plochú strechu sa považuje strecha so sklonom do 25 stupňov. Pokiaľ použijete takto komínové teleso, dodržíte túto výšku minimálne 6 metrov na tuhé paliva, tak máte tú úžasnú možnosť využívať teplo a svetlo za každých okolností. Lebo s komínom šídel, ideálne krbovými kachlami šídel, presne toto získavate, teplo a svetlo za každých okolností.